Vítam vás pri tomto videu. Dneska si vyrobíme takúto záložku do knihy. Budeme na to potrebovať takýto papier. Tu je to vlastne štvorec, ktorý má 4,5 x 4,5 cm. A tu bude to trojuholník, ktorý bude mať tu na 4,5 cm aj tu a tu takisto. Teraz si to zohneme, áno, podľa tejto tu čiary. A takisto si zohneme aj toto, ale najprv si tu nanesieme lepidlo. A takto tu to preložíme. Teraz si môžeme vyrobiť nejaké takéto očka, ktoré tu prilepíme. Nakoniec zoberieme nejaké čierne pero alebo ceruzku a detaily dokreslíme. Tak. Už stačí iba zobrať knihu a záložku použiť.